Trápia vás suché oči. Liečba suchého oka intenzívnym pulzným svetlom je špeciálna metóda, ktorá efektívne a účinne lieči syndróm suchého oka. Pomocou zábleskov intenzívneho polychromatického svetla v presných dávkach je liečba suchého oka intenzívnym pulzným svetlom naozaj účinná. Syndróm suchého oka sa prejavuje začervenaním očí, pocitom pálenia či rezania očí, ako aj ťažkosťami so zaostrovaním či rozmazaným videním. Niektorí pacienti dokonca uvádzajú pocit piesku či cudzieho telieska v oku. K častým príznakom patrí aj slzenie a pocit unavených očí. Nemusíte sa obávať, prístrojová liečba suchého oka metódou EIS IPL je efektívna a bezbolestná. Ide o rýchly a neinvazívny zákrok s dlhodobo pretrvávajúcim účinkom ošetrenia. Zlepšuje pocit suchého oka už po prvom vyšetrení, ktoré trvá iba niekoľko minút. Nemusíte sa báť, v našej klinike ste v rukách odborných špecialistov, ktorí sa postarajú o bezproblémový zákrok. Sme si vedomí, že ľudia sú naozaj rôzni a tak aj k nim pristupujeme. Individuálne vysvetľujeme a individuálne realizujeme vyšetrenia. Vďaka špičkovej technológii je liečba pulzným svetlom IPL EY bezpečná. A tak neváhajte a zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa sami o našich kvalitných službách. V zdravotníckom centre Veselý Medical Clinic ste vždy v tých správnych rukách.